No takže, vítam vás u ďalšieho videjka a v tomto si nahodíme nové lanko. To staré sa odtrhlo. No, tu si nahodíme toto nové lanko. No, takže teraz si dám dole plast alebo plasty, uvidím, či bude viaceré treba. By to byť desina. To je buď 8 alebo... Predtým som si pustil, nech mi nevyteče moc benzínu. Karboša. To ide prezentuje spodkom a nevadí. Tak túto stranu by som mal. Podložka s týmto tam je. Takže už sa mi to podarilo odšrobovať. Teraz to skúsim. Počkať. Keď sa tak zamyslím, ešte nemôžem. Takzvaný môj komínek mi zavaza. Za takové benzínová hadička. Pocítil som s tým. Neviem, kto to šroboval, ale akože riadne. To nebude tiecť. Už bych s tým pomaly pohol. Ale komínek, takzvaný. Tak volám. Nezavadza. Tak ten si tiež ešte odšrobujem. Later. No. Už nesmiem drežiť. Karboš je vonku. Teraz ideme na toto. Odšrobujeme si tieto dva šrabíky. Takže idem na to. Keď zatiahnete plný kotel, cítite, že vám má takto vyskočiť, vidíte? Takto si dáte. Čiže zavrete viac menej prívod vzduchu. Tak počkať takto. A takto. No to by sme mali. Teraz to takto vyťahnem. Toto vyťahnem tiež s tým. Sem sú, pozrite sa, takéto drážky aj z druhých stran. To musíte dať správne, lebo potom vám to nepôjde. No, beriem si lánko odtiaľto, že z tejto polohy ho posuniem sem a zatiahnem. Je tam. Zvyčajne ho je ťažké do správnej polohy dostať. Čiže
sa mi fakt moc nechce. Toto tam nejako bude. To si až tak nemusíte všímať, neviem aj na čo to je. No a teraz si zoberiem toto envelopu, si trochu vyťahnem. Hej. Musím si tam nasunúť toto. Túto pružinku. Teraz toto. Musím toto správne vopchať. A sem takto do tejto správnej drážky dať. Vidíte cez túto vedľa, čo môžete vidieť? Som to tam prepchal. Tu, čo je taká dierka, a tuto sa to tak zasekne. No, keď mám toto, môžem si to dať do karburátora. Samozrejme pozor na tie drážky. Takto by to malo ísť. Aha, takto. Sem toto vypína ten sytič. Tento kolík, ten si sem zatlačím. Tak. A mám to tu. A zašrobujem si to. Tak, tu by som to už mal. A teraz možno treba rozotestovať, či to zvládne vypnúť sytič. Hej, sem som, tak sem za toto. No pekne. Sem mám takto, tak sem za toto zatiahnem. No, tak. To len polovične. Ale vidím, že hen to funguje. Že hen vnútri to beha hore dole. To je dobré. No ja ho nechcem mať zavretý. Otvorím si ho. Takto. Do komentára, keď už sme pri tejto téme, mi môžete napísať, či štartujete babetu na sytič, keď dlhšie stála, alebo či nikdy, alebo či vždy, alebo či fakt len vtedy, keď dlhšie stála. Si skontrolujem, či tu je tesnenie, keď tak ho trošku ponapravám, nech je správne. Teraz si to zoberiem a idem dať na svoje miesto. Tak, dám to sem. No. Trochu si to tým šrabíkom uchytím a ozvem sa, keď už ho budem mať zašrabovaný. Takže karburátor ako samo sebe by som už prišrabovaný mal. Teraz si tam pokúsim sa nahodiť tento takzvaný, ja to volám komínek, neviem prečo. Viem, že to má aj taký origo názov, ale a neviem, proste komínek mi sedí. A vyššie jak komín to aj vyzerá. Tak pokúsim sa ho sem hodiť, tak by tam bolo až pre tých, čo sa im to ťažko nahadzuje ako mne. Mám pre vás super radu. Vždy si odmontujte ten plast, ako som si ja odmontoval, a pôjde vám to ľahšie, uvidíte. Celý karboš sa tam s tým dáva ťažko. A keď len ten plast, pôjde to ľahšie. Na babete v celom svete som najlepší. Tu pesničky spievam. No, to nám vedie to lánko.
chce. Len musím spomenúť, že skôr než tam dáte lánko, namažte ho. Nejde to, lebo... No, konečne. Som mal. Tuto vidíte, túto briežku, tak do nej si to musím nasmerovať. No, oj, mám to tam. Aha. Je to tam, ale ešte nejdem s tým nejak extra točiť. Dám si tam toto. Tak. A takto, tak, presne. Tu mám šrobík. Sem si toto musím dať do takéto polohy, ktorej tam budem vidieť tú dieraku. Teraz sa tam pokúsim dať ten šrobík. Tak, myslím si, že už by to mohlo byť, je to hotové. Aspoň funguje jak má. A s týmto sa s vami lúčim, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa.